Verili by ste? Toto je skutočne v Košiciach. Ikonický zrub na adrese Čermeľské prielohy. Radka, je až neuveriteľné, že tu v Košiciach v Čermeli postavili takýto krásny fínsky zrub. Toto teda aj fakt výnimočný, lebo toto je storočné borovicové drevo. Áno. Atmosféra tohto domu je neskutočná. Celoročne sa tu cítite ako na dovolenke v horách. Dom má takmer 150 metrov štvorcových a jeho galéria prepája spodné s vrchným poschodím. Na každom nájdete terasu s očarujúcim výhľadom na les Čermeľských prieloh. V zime si zakúrite v kachľovej peci, ktorá vykúzli teplo aj atmosféru do niekoľkých minút. Z kohútikov tečie chutná pitná voda vďaka výdatnej dvojžilovej studni a za zmienku určite stojí aj nádherný presvetlený spoločný priestor na prízemí s východom na spodnú terasu. Pozemok, ktorý zrub obkolesuje, má 820 metrov štvorcových a dostatok miest na parkovanie. Daši, no a prečo je tento fínsky zrub lepší ako ten náš slovenský? Lebo toto nie je buratina, nepúka a krásne vonie. Ak máte záujem o takýto krásny zrub, volajte Daši.